No, takže vítajte v ďalšom lecom videu. V tomto videu si zahráme Cut the Rope. Je to proste o tom, že musíte dať jednému nejakej príšere cukrík a jak to dáte, splníte level a môžete ísť do ďalšieho levelu. Načíta sa mi to a idem na to. Táto aplikácia, kde nahrávate... No, ideme na to. Čakajte trochu. Takže ja som season 1. No. Takže ideme na ďalší level, musím nahrať hviezdičky. Tam si level 6. To tak načítava, to neseká, to načítava. Takže chytáme. Odsekni to. Do prdele. A milo som to odsekol. No hra iba proste o tom, že to musí aj tomu miláčikovi a to je z mojej strany všetko, tak majte sa.